Volám sa Michal Sabadoš, som zubný lekár spoločnosti Interclinic. Pracujem tu už 12. rok. Stomatológii sa venujem, pretože ma to baví. Niekedy tu trávim aj celé dni, od rána do večera. Snažíme sa, aby každý pacient dopredu vedel, čo ho čaká, aby sme mu to detailne vysvetlili, aby pochopil jednotlivé kroky, ako to na seba nadväzuje, ako dlho to trvá, aké sú rizika. No a samozrejme podľa toho, aké sú možnosti aj časové, aj finančné, tak potom vyberáme riešenie. Ja ako zubný lekár mám, myslím si, veľmi široký záber ošetrení, od preventívnych zákrokov až po náhradu strateného zuba, napríklad implantátom. S tým, že robíme zákroky, ktoré vykonávame aj u detských pacientov, aj u dospelých pacientov, poúrazové stavy, bežné stavy, to znamená, opravujeme zuby výplňami. Máme tu možnosť robiť aj keramické frézované výplne, tie sú vynikajúce. A takisto máme možnosť robiť aj estetické rekonštrukcie. Zatiaľ sa nám podarilo ošetriť mne osobne cez 5600 pacientov a myslím, že jeden jediný sa mi nevrátil, keď sme sa dohodli na ďalšom postupe. Ak sa chcete niečo opýtať ohľadom zubov alebo potrebujete nejaké ošetrenie, ideálne preventívne, pozrieť, skontrolovať, vyhodnotiť, príďte, čakáme vás.